Ďakujem. Veľmi krásny koment. Škoda, že ich nie je viac. Sú tam komentáre strašne veľa, všetko si dostal zadarmo. Ty si žebák a podobné iné komenty. Sú tam aj pekné komenty, nehovorím, že nie. Ale čo chcem povedať týmto, že ja viem, že ťažko to je niekomu, keď sa pozerá, že niekto dostáva veci v zlave, nie zadarmo, v zlave. Alebo že sa snaží pre rodinu dosiahnuť niečo viac. Ja viem, žijeme na Slovensku, ale podľa mňa tá závisť je aj všade, nie iba na Slovensku. Doprial by som to každému, verte. Však nie som sám, ktorý mal ten ťažký život a dneska ten život mám že šťastný, krásny, nádherný, mám zdravú, šťastnú rodinu. Chodím do roboty, starám sa ako viem, športujem, ale bohužiaľ, keď sa ti nedarí, tak ľudia na teba pičujú, že rob niečo viacej, aby sa ti darilo. Keď sa ti darí, tak si zase žebrák, si predajná kurva, si všetko. Toto je holý fakt. Toto si vlastne treba priznať. Ale viete, čo vám poviem? Dobrí ľudia vás pochopia a zli vás budú odsudzovať. Ja veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí mi fandíte od začiatku, keď som ešte tam mal sliepočky a záhradku. Dneska to je takto. Ja si myslím, že človek by mal napredovať a ísť ďalej. A ďakujem vám všetkým veľmi pekne. Mám vás veľmi rád. A ďakujem.